Máme tu ďalší deň nášho adventu a chceme sa inšpirovať slovami proroka Izaiáša, ktorý hovorí o tom, ako národy budú vystupovať na vrch Pánov, ako odtiaľ vidie zo Siona náuka Pánova a jeho slovo. A možno taká prvá myšlienka tohto dňa, ako my sme tie národy a či naozaj vystupujeme k tomu nášmu Bohu. Či vieme a máme takú túžbu prísť za ním, aby nás poučil a aby nás naučil kráčať jeho chodníkmi. Kresťan si má každý deň spýtovať svedomie. Niektorí si tam hľadajú len svoje chyby, ťažkosti alebo prestúpenia nejakého príkazu. A predsa spýtovanie svedomia by mal byť moment, kedy sa pýtam a prosím Pána, aby ma naučil kráčať po jeho cestách, aby som niečo zmenil, aby som videl, ako sa dá v mojom každodennom živote ísť tak životom, aby to bola Božia cesta. Tak nechaj dnešný večer naše spýtovanie svedomia nie je len o tom, čo som urobil zle, ale nech sa pozrie na cestu môjho dňa, koho som stretol, či som sa na tej ceste správal ako kresťan, ako ten, kto nasleduje Krista a kto ho napodobňuje. Pekný adventný večer.